V Partizánskom si spomienkovými akciami vždy na jeseň pripomíname niekoľko dôležitých dátumov spojených s históriou Slovenska. Vzhľadom na tohtoročnú situáciu sa však podujatia organizovať nemohli a ochorenie COVID-19, ktoré neobyšlo ani vedenie mesta, narušilo aj plány s tými akciami, ktoré sa mali konať vo veľmi komornom duchu. To som rád, že hoci o týždeň neskôr lebo žiaľ choroba neumožnila, aby sme to boli 11. novembra. Som mohol spolu s pánom viceprimátorom Ladkom Karáskom a s pani prednostkou Mestského úradu Daškou Jakubíkovou položiť veniec k tomuto pamätnému miestu. Práve 11. novembra sme si pripomenuli 102. výročie ukončenia Veľkej vojny. Od septembra je jej obetiam venovaný centrálny pamätník v parku Milana Rastislava Štefánika. Prvá svetová vojna sa síce bytosne nedotkla mesta Bačovanie, keďže v tom čase neexistovalo, ale dotkla sa mesta Partizánske, pretože už v tom čase existovali štyri mestské časti a to Šimonovaný, Veľké Bielice, Malé Bielice a Návojovce. Z parku Milana Rastislava Štefánika si vedenie mesta v stredu 18. novembra zaspomínalo aj na 102. výročie vzniku Prvej Československej republiky. Partizánčanom bude tento dôležitý milník pripomínať nová pamätná tabuľa. Na tomto pamätníčku sú dva dôležité dátumy. A to je 28. október 1918, kedy bola vyhlásená Československá republika, alebo jej vznik v Prahe. A potom je tam 30. október 1918, a to je prijatie deklarácie slovenského národa, nazvaná Martinská deklarácia. Súčasťou parku je aj lípka štátnosti, ktorá bola zasadená pri odhalení pamätnej tabule. Tí, ktorí navštívia park Milana Ratislava Štefánika, sa dozvedia viacej o práve Milanovi Ratislavovi Štefánikovi, ktorý spolu s Tomášom Garikom Masarykom a Eduardom Benešom tvorili základ Československého národného výboru, ktorý, ktorý mal za cieľ a ktorý dosiahol vznik Československej republiky. A samozrejme, že sa dozvedia viacej aj o tom, čo to bola veľká vojna. Tento krvavý konflikt pripomína partizánčanom aj pamätník vo Veľkých Bieliciach. Pamiatku padlých v prvej svetovej vojne si aj tu vedenie mesta uctilo položením venca a zapálením sviečky. Ich cesta viedla v tento deň ešte ku kostolu božského srdca Ježišovho. Osadený je tu pamätník obetí totalitných režimov. Som veľmi rád, že občianská iniciatíva, ako aj kolegovia poslanci Mestského zastupiteľstva, prišli s iniciatívou pred niekoľkými rokmi a bol teda osadený tento kameň, pamätná tabula ktorá je spomienkou na obete všetkých totalitných režimov. Všetky totalitné režimy znamenali smrť pre desiatky miliónov ľudí. Ako symbol slobody zapálili sviečky pri pamätnej tabuli a spoločne si tak pripomenuli Deň boja za slobodu a demokraciu a Medzinárodný deň študentstva.